Čaute ľudia, tu je Pakal a v dnešnom videu po celkom dlhej prestávke tu máme znova video a som tu s Andrejom, ktorý nemôže s nami hovoriť, lebo potom by to nešlo. Tak, a v dnešnom videu ideme hrať Dua, nakrátko Dua a budeme hrať Dua. A ja sa pokúsim sa dať aspoň Karla na 35 a potom budeme hrať Only Hunt a skúsime sa ešte znova dať Insane 16. Hej, tak. A ja si dám, aby si dobral Lily a uvidíme sa už pri hre. Takže už sme v hre a ja som zobral Karlo, pretože ho chcem dať aspoň na 35. Tak proti nám je Karl. Som pomýlil. Poďme po tej kolečke. Hej, jo. Kamo, dáva mi damage. Dalo mi damage. Ja musím utiec. Dorici. Kde je? Horí ma. Nie. Musíme útočiť po ňom. A sorry za hlas, ak bude nejaký zlý, lebo počkaj, to dám potišie. Lebo ja nemám mikrofón a ja nemám peniaze na to, aby som si to kúpil. Hej, hraj! Nie, rýchlo preč. Musíme prežiť aspoň do top 2. Utekám. No nie, oni ma zabili. Dúfam, že to ustane, Andrej. A mimochodom môžete ísť na jeho kanál SK Trakop, ak si dobre pamätám jeho kanál. A má aj brata a volá sa Studio Mati SK, niečo také. A my sa aspoň... Opa. Bože, nech skapnem. Jej! Som nedal pozor. Poď. No tak. Tretí, nevadí. Ideme sa pri ďalšej hre. Na čo to hovorím? A ako ste si mohli všimnúť, tak už mám 50 000. Jej! No ale, som to nemohol ako natočiť, pretože som mal takú pauzu a ešte k tomu som nemal čas na natáčanie. A hlavne sa mi nechcelo. No, ja idem pre tamto hornú čestku, on zoberie tam tie dve. Aspoň dúfam. Nie, Ed Gay. Henkos. Tomu. Čo robí? Cítiu? Tak asi nie, no. Poď, dáme. Yes. Idem rýchlo vyhľadiť. Nie, ja som išiel až Ja som Pepek. Ale dáš to, Andrej. Come on. 4, 3, 2, 1. Normálne by som viac hovoril, len že nemám s kým sa rozprávať, tak mi to príde divné, len tak. Ste tu iba vy a ja. Neznámy. Come on, Mandy, choď preč. Mandy's candy. No money. Počkaj, ona má... Dobre, má povedať. Nie. Opa. Prosím, nech už znova neskončíme tretí. Kde sú? Jej, druhý. Nie. Opa. Nice. Tak. Legend, bro. No tak. Tak sme sa rozhodli, že budeme hrať Only Hunt a skúsime dať Insane 16. Včera sme už ju dali, len som to nenatočil, pretože sa mi nechcelo. A
dajte fakticky odber Andrejovi aj Matinu. Lebo sú to bratia dvaja a sú to moji najlepší kamaráti, no. No, tak ideme na to. Ja si musím nabiť ultinu a potom bude Nie, ja mám zlé veci. Ja mám zlé tie Angely karty. No tak. Ja som si ich zdal zle, ja som zabudol. A podľa mňa to dajú. Len tak pre zaujímavé, porazili ste niekedy oných 16. Akože môžete napísať do komentárov. Tak asi nie, no. No tak to asi môžeme prehrať. Lebo ja som si dal zle. Lebo ja som mal, že to nabíjanie rýchle, potom, že sa mi nabíja ultina a potom, že niečo, nie, potom. A ja si musím dať to, čo on má teraz, len bez toho nabíjania ultiny samostatne. A to toho dám tie veci. Nie, prečo uteká? On asi uteká maraton, no. Utekáš ma? Dohodí ma. Fakt, by som asi mal si dať tie karty. Prepáčte. No, poďte, dať to. Že som mal vyplniť mikrofón. No, to asi nedáme. Tak rýchlo, ako som si myslel, pretože ja nemám zabudol. Dobre, to môžem poňať. Je hacker umrieť. No. Za chvíľku budeme mať 50%. A to asi nedáme, no. Lebo už za chvíľku je Energy a potom bude Gold a to už nevyhráme, aj keby či chceme. No. Som unavený, dneska som nespal. Skoro. Poď. Nie, robíme takopíš. Nie, takopíš. Ja to neznášam, ja dám ultinu. Jednu ultinu a on mi to úplne ujde. No tak to vlastne prehrali, no. Super, čiči. Ak je to veľmi nudné, no tak by ste mi mohli napísať a ja sa poznáš spraviť dačo viac zaujímavejšie, ak by sa vám to nudilo. Budem rád, keď dáte aspoň 5 lajkov, aby som mal nejaký dôvod znova natáčať, pretože je to fyzicky náročné, aj keď pre niektorých je to úplne easy, ale ja nemám také nápady, nemám takú fantáziu ako ostatní, ako napríklad Moon, alebo Yahoo Destroy, pretože nemôžem miniať toľko veľa peniazy. Ale možno spravím to, že si akože budem kúpiť že 2000 gemov, pretože som si našetril 200. No tak sme vyhrali. 20 sekúnd. 6 krát som zomrel. Brr. Tak ja si dám iné karty. Toto nie. Shieldy a toto. Toto tu je najlepší kombo. A to akože to. No a ako prázdninujete? Ak vôbec prázdninujete. No a napíšte do komentárov, že koľkokrát som za toto video povedal no a. Aha, ďalší krov. Ja to nechápem. No a znova. Ja neznášam toho. Poď, nabijem strahu. Skoro. No to čo? Počkaj, dám si. A ako viete, no tak keď dáte hyper ult na tomto, no tak budete mať strašne veľký shield, keď budete mať shield. A potom budete...
mať, akže bude mať proste na druhom účte, sa viete ako ho mám? A či to nepoznám, že som dostal. Proste je to... Mám na to, hej? A tam ste nemohol mal som vidím vedieť. Tak ideme teraz na Insane. Ideme asi spraviť... No tak, ideme ešte a potom sa ozvem, keď budeme pri Insane 10. A keď už sme pri tom, tak môžete dať prosím vás like, odber na môj kanál, pretože ma to veľmi podporí a aspoň môžem sa viac venovať tomu, aby som mal nejaký dôvod to spraviť, hej. Takže ďakujem za všetky odbery, ktoré mi dáte. Tu mám 3 odbery. Jej, 3. Môj beta najlepšie číslo. Takže to som asi nemal povedať. No a ďakujem za všetky lajky, odbery, ktoré mi vždy nejaké dáte. A môžete ho kľudne aj zrušiť, ak to rozmyslíte. Ďakujem akože čo akože spravíte pre mňa. No tak ja sa znova lúčim, ale akože uvidíme sa pri Insane 10. Tak, asi, tak už sme dohrali Insane 10, teraz ešte 6 levelov. A aby nemalo to video 10 minút, tak ideme spraviť teraz... Aha, tak asi sa ide pripojiť k nám kamarát. Ďalší. To je Zeta Brian a proste... Hi. No ideme skúsiť dať ale no tak, on má iba Insane 2. No tak znova uvidíme, keď bude mať Insane 11. Takže ľudia, no, nepodarilo sa nám to dať Insane 16, pretože, lebo musím už ísť, musím sa ísť trocha pobaliť, musím ísť proste zaučiť. To som tu úplne najväčšiu lož povedal. No musím proste končiť, pretože musím sa ideme na výlet. Proste. No. Tak čaute, dávajte odbery a majte sa. Čaute.